Takže čaute ľudia, a možno ďalšieho videa. A dnešné video bude taký vlog a bude to vlog z dnešného dňa. Pričom dnes pôjdeme k mojej krstnej a mojim sesterniciam, za čo sa strašne teším. A oblečiem si, pretože je strašne horúco vonku. Tieto šaty. A ukážem, ako mám na sebe, ale tieto šaty. Počkajte, môžem si vás niekde tutko. Práve pozerám z notebooku mi Slovensko 2016 a ešte mi nepíšte, kto vyhrá, pretože ja chcem to sama vedieť. A toto je, vlastne toto sa ujaže okolo krku. Tako títo dve šnúrky, hej. A toto tu... Asi takto. Takže... Asi tak, dnes u nás bol samou kamoš, pretože pretože proste chceli, aby toto. A hej, oni vyšli práve do obchodu a ja tu chillujem doma. No a idem sa napiť. A asi tak. Ozvem sa vám potom. No ja som si hovorila, že keď som už sama doma, tak prečo to nevyužite, že? No a tento sirup milujem, ten je malinový. Ja milujem sirupy, to sú vážne mega. A hlavne tieto nemecké, to sú vážne super. Ultra giga. Zaskôr. Kto? Toľko sirupu? Kto nevie, ako spraviť sirupovú vodu? Nenávidím minerálku so sirupom. Ja milujem čistú vodu so sirupom. Počkajte. Moc sladké. Ešte sladké. Teraz si to fajne. Takže si tak. No a hej, robila som si práve čipsy, ako popala, ale nemám chuť na nič, papa nie. To vie, tak zajtra už je deň matierik. A som sa rozhodla, že moje nič nekúpim, ale niečo vyrobím. Takto je to oveľa lepšie. Wow. Takže asi takto. A ukážem vám, čo som pre ňu vyrobila. Dobre. Alebo ukážem vám to... Tam? Tu. Neskôr vám to ukážem, bo teraz mi moc nechce hrať v školskej taške. A asi tak. Takže idem pozerať Slovensko 2016, pretože som toho chcela kúkať, lenže som nevedela, že keď to išlo, tak sa teraz kúkam. A pozerám, že to išlo niekedy 20 niečo 4. A práve som pri 50 minút 16 sekúnd. Takže uvidíme sa potom. A tento vlog bude mať presne 9 minút 50 sekúnd. Tak nebude, no. Pretože som veštica. Teraz miniam čas. Ok, uvidíme sa potom, čaute. Takže už ideme. Čakáme. Napokon som zobrala takéto šaty, pretože sú... No. Jo, ale ma boli strašne palec. Toto mám si bere. Toto tam. Hej. Hrozne ma boli. Ja bežím takto. Že krývam, že nohu mám hore a s druhou nohou idem. Tak som jeden pštros. Čaute. Takže... Vyzal som si tieto pánky, chodím po bosa, po
kamienkoch. A ideme na záhradu teda. Nie na našu. A hej, k sesternici. Je len taká ako mestská panička. Že mám vidieť tieto pánky. A hrozne to je. Proste taká sme sa potom čaute. Ja sa vidíš, jak prídete, to No vidíš, ja som aj... Takže práve ideme. A idem na bicykli sesternice so šatami. A tu je niekto na detskom ihrisku, pretože som išla so sesternicou, ale není. Ale sú tam veľa ľudí, tak nejdeme. Wow. S bosými nohami na bicykli. Čaute. Počkaj.